je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Codery. Venujem sa tu stavu. Našou úlohou je vytvoriť komponent, ktorý dokáže vykonávať niektoré matematické operácie. Máme komponent a ten komponent má dve vlastnosti A a B. Hodnotou tých vlastností sú čísla. S číslami môžeme vykonať nejakú matematickú operáciu. A tú operáciu, ktorú máme urobiť, tu zistíme z hlasov. Tá operácia, ako vidíme, môže byť sčítanie, odčítanie a násobenie. A vidíme, že násobenie momentálne nie je podporované. Takže máme naučiť náš komponent sčítať a odčítať čísla. Úvod je klasický. Konštruktor voláme konštruktor nadradenej triedy, rodičovský konštruktor, čiže konštruktor triedy React Component. Máme tu stav. Teraz musíme získať prístup k tým premenným A a B už známym deštrukčným spôsobom. Takže použijeme toto prvé. Potom tu máme prístup k vlasu menom operácia. To máme tu. A môžeme si to pozrieť aj tu. Operácia. Keď je to operácia sčítania, tak výsledok získame. Takže tie, že hodnoty tých premenných sčítame. Inak to môže byť jedine odčítanie alebo násobenie. Dáme tu, ak operácia sa rovná odčítanie. K tomu odčítaniu sa musíme dostať cez vlasy. Takže this props operácia odčítanie. Takže tieto dve hodnoty sú podobné, lenže my opäť potrebujeme otáznik. To je ďalšia podmienka. Takže ak to bude odčítanie, tak to odčítame, inak operácia nie je podporovaná. Všetko v poriadku.